Tak ahojte pri ďalšom videu. V tomto videu sa spolu pozrieme na legendárne sondy Voyager 1 a 2, ktoré NASA vypustila už v roku 1977. Počujete dobre, 1977. Ich hlavnou úlohou bolo preskúmať planéty našej slnečnej sústavy, ako je Jupiter, Saturn, Uran, Neptún, a priniesť nám zábery a informácie, aké sme dovtedy nikdy nemali. Po splnení tejto misie však ich cesta pokračovala samozrejme ďalej a dnes už po viac ako 45 rokoch letu sú obe sondy v medzihviezdnom priestore. Hlavne ten Voyager 1 je dokonca najvzdialenejší objekt, aký kedy ľudia vôbec vyslali do vesmíru. Povieme si, čo všetko objavili a ako vyzerá ich cesta dnes a čo pre nás znamenajú tieto priekopnícke sondy, ktoré stále komunikujú so Zemou. Do popisku videa som pridal odkaz na originálne video a aj kanál, odkiaľ som prevzal toto video a samozrejme som ho preložil do slovenčiny, takže ak chcete, môžete si pozrieť ten pôvodný originál a poďme sa na to pozrieť teda. Misia Voyager sa začala vďaka vzácnemu postaveniu planét, ktoré umožnilo sonde využiť gravitačný prak medzi vonkajšími svetmi. Voyager 1 a jeho dvojča Voyager 2, vypustené pred 47 rokmi, stelesňovali špičkovú technológiu 70. rokov. Ich počítače, ktoré mali len okolo 68 KB pamäte, dokázali spracovať približne 8000 inštrukcií za sekundu, čo bolo na 70. roky mimoriadne pokročilé. Ak to však porovnáte s moderným smartfónom, ktorý má 100 000 krát viac pamäte a dokáže spracovať miliardy inštrukcií za sekundu, získate predstavu o tom, aká stará je technológia, ktorá tieto sondy poháňa. Napriek svojim obmedzeniam však tieto dvojčatá objavili veci, ktoré navždy zmenili náš pohľad na slnečnú sústavu. Ukázali nám chaotické búrkové systémy Jupitera, žiariace polárne žiary a jemné prstence. Odhalili Saturnové prstence, ktoré sa predtým dali spočítať na prstoch jednej ruky, no v skutočnosti ich tvoria tisíce prstencov. Zachytili prvé detailné zábery mimozemských sopiek, nie na Zemi, ale na Jupiterovom mesiaci Io a gejzírov vybuchujúcich na Neptúnovom Tritone pri teplotách minus 233 stupňov Celzia. A azda najznámejšie je, že nám priniesli detailné zábery ľadových mesiacov ako Európa a Enceladus. Svetov, kde by sa život mohol skrývať v oceánoch pod zamrznutou kôrou. Misia si vyžiadala viac ako 11 000 pracovných rokov a stala sa jedným z najväčších prieskumných úspechov ľudstva. A predsa aj dnes stále pokračujú. Voyagery boli pôvodne navrhnuté tak, aby vydržali len 5 rokov. No takmer o 5-10 ročí neskôr stále šepkajú cez prázdnotu. Existuje známa fráza, ktorá hovorí, že aj keď nás delia míle, nikdy nie sme ďaleko od seba. V prípade sond Voyager to však nemôže byť ďalej od pravdy. Sú neuveriteľne ďaleko. V roku 2012 sa Voyager 1 stal prvou kozmickou loďou, ktorá oficiálne vstúpila do medzihviezdneho priestoru. Voyager 2 nasledoval v roku 2018. Oslobodili sa z ochrannej bubliny Slnka, heliosféry a vstúpili do surového medzihviezdneho prostredia, ríše slabého plynu, magnetických polí a kozmického žiarenia. Teploty sa tu pohybujú tesne nad absolútnou nulou. Častice sú vzácne, ale rýchle a smrteľné. A predsa tieto dve sondy sa pohybujú ďalej, pomaly a potichu. Ich plutóniový zdroj energie, ich životná sila však slabne a teraz poskytuje už len slabý prúd energie, práve dosť na to, aby udržal v chode niekoľko vedeckých prístrojov. Systémy boli vypnuté, ohrievače deaktivované, prístroje vypínané jeden po druhom tými, ktorí stále spravujú ich napájanie až zo Zeme. A predsa po všetkých tých rokoch stále zostáva slabý prúd dát. Mnohí sa pýtajú, prečo sme ešte nevideli fotografiu toho, ako vyzerá medzihviezdny priestor.
Prečo neexistujú žiadne snímky spoza dosahu Slnka? Pretože Voyager už nedokáže robiť fotografie. Ich kamery boli vypnuté v roku 1990, aby sa šetrila energia a softvér na ich ovládanie bol už dávno vymazaný. Vo februári 1990 Voyager 1 na 3 hodiny zahrial svoje kamery, aby sa naposledy pozrel späť, odkiaľ prišiel. Urobil sériu záberov, ktoré boli neskôr nazvané Portrét rodiny slnečnej sústavy. Obrázok Zeme, ktorý sa stal známym ako bledomodrá bodka, bol zhotovený len 34 minút predtým, než Voyager 1 navždy vypol svoje kamery. Pripomienka toho, aký sme v skutočnosti malí, krehkí a jednotní. Tento záber znamenal koniec fotografickej kapitoly Voyagera, no ich príbeh bol ešte ďaleko od konca. K roku 2025 je Voyager 1 vzdialený viac ako 24,8 miliardy kilometrov. Voyager 2 je vzdialený približne 20,8 miliardy kilometrov. Ich signály, ktoré cestujú rýchlosťou svetla, teraz potrebujú viac ako 23 hodín, aby nás dosiahli. Každý rok rádioizotopový termoelektrický generátor, zdroj energie, ktorý poháňa sondy, produkuje o 4 W menej. Kvôli tomuto klesajúcemu elektrickému výkonu musel tým Voyageru uprednostniť, ktoré prístroje ponechať zapnuté a ktoré vypnúť. Takže, keďže sú zdroje energie starostlivo spravované, aká je budúcnosť sond Voyager? Ako dlho vydržia a kde nakoniec skončia? Očakáva sa, že niekedy na začiatku 30. rokov tohto storočia posledné energetické články zlyhajú. Žiadne ďalšie dáta, žiadne ďalšie aktualizácie, len ticho. Navždy zhasnú a predsa budú pokračovať v pohybe, ale nikam rýchlo. Až približne o 30 000 rokov preletí Voyager cez Oortov oblak, obal komét a ľadových trosiek, ktorý obieha okolo Slnka a napokon sa rozlúči so svojou domovskou slnečnou sústavou. V tom momente poprvýkrát sondy začnú pociťovať gravitačné pôsobenie iných hviezd, silnejšie ako naše vlastné Slnko. Ak prežijú oblasť Oortovho oblaku, Voyager 1 bude o približne 40 000 rokov preletieť do 1,6 svetelného roka od hviezdy s názvom Gliese 445. Ale nezastaví sa, nespomalí sa, len tak prejde ďalej. Voyager 2 sa medzi tým uberá inou cestou, smerom k hviezde s názvom Ross 248. Približne o 40 000 rokov sa priblíži na 1,7 svetelného roka k tej vzdialenej hviezde. Ale sondy Voyager budú navždy spojené so Zemou, aj keď sa signál nakoniec stratí. Pretože každá z týchto sond nesie niečo výnimočné, zlatú platňu. Časovú kapsulu so zvukmi, hudbou, jazykmi a obrazmi zo Zeme. Pre prípad, že by ich niekto alebo niečo niekedy našlo. Carl Sagan, ktorý pomáhal vytvoriť zlatú platňu, raz povedal, že sondy budú nájdené a platňa prehraná len vtedy, ak v medzihviezdnom priestore existujú pokročilé civilizácie schopné cestovať vesmírom. Ale vypustenie tejto fľaše do kozmického oceánu hovorí niečo veľmi nádejné o živote na tejto planéte. Približne o 250 miliónov rokov dokončí slnečná sústava aj Voyager úplný obeh okolo galaxie Mliečna cesta. V tomto štádiu, ak sa im podarilo vyhnúť akýmkoľvek zrážkam, by každá sonda pravdepodobne vyzerala veľmi zničená. Medzihviezdny priestor je ďaleko od prázdneho vákuového priestoru. Prach by narážal do sondy Voyager rýchlosťou niekoľko kilometrov za sekundu. Tieto zrnká by pôsobili ako neustály dážď, ktorý pomaly obrusuje kovový povrch sondy. Prachové zrnko s priemerom len 0,000 milimetra zanechá po náraze malý vyparený kráter. A počas miliónov rokov by to mohlo sondy pomaly rozleptať.
Gravitačné vplyvy obrovských oblakov plynu, iných hviezd alebo kozmických telies môžu tiež ovplyvniť dráhy Voyagerov, ohýbať ich trajektórie do nových obežných dráh a nových prostredí. Napriek náporu medzihviezdnych materiálov a možným odbočkám však podľa niektorých vedcov obe sondy, hoci ošľahané a potenciálne poškodené, pravdepodobne prežijú, aspoň čiastočne neporušené, po dobu viac ako 5 miliárd rokov. Vtedy sa má Mliečna dráha zraziť so svojím masívnym susedom, galaxiou v Andromede. Kto vie, čo sa potom stane? Voyager sa ocitne v záplave, kde je nemožné predpovedať detaily. V závislosti od ich šťastia, kto vie, by Voyager mohol precestovať biliónov rokov dostatočne dlho na to, aby preletel skutočne cudzím vesmírom, uväznený vo vesmíre, ktorý by bol pre nás úplne nespoznateľný. A predsa, aj po takom dlhom čase existuje šanca, že stopa ľudstva stále môže existovať. Zlatá platňa, vyritá do medi a pokovovaná zlatom, tienená za hliníkovým púzdrom, by mohla prežiť všetky ostatné časti kozmickej lode. Ak ho raz niekto v nejakej vzdialenej hviezdnej sústave nájde, možno bude stále schopný dekódovať zvuky Zeme. A tu, náš starodávny hlas sa ozýva vesmírom. A v tej chvíli budú vedieť, že sme kedysi existovali. Snívali sme. Postavili sme. Dosiahli sme. Ak ste sa dostali až sem... No, áno, dostali sme sa. A viac menej je to celkom obdivuhodné, že sonda, ktorá bola pôvodne konštruovaná, že vydrží na 5 rokov, tak vydržala skoro 50 a ešte sa predpokladá, že vydrží ďalšie desiatky rokov a ďalšie milióny kilometrov, čo je úplne senzačné. Každopádne by som sa ešte pristavil pre tejto platni. Na tejto zlatej platni Voyager sú pozdravy v 55 jazykoch sveta, pričom obsahuje aj český jazyk. Tým, že sme vlastne boli v 77 spoločný štát, tak zmestila sa tam bohužiaľ iba tá česká verzia, slovenčina asi neprichádzala do úvahy. A každopádne ten text znie asi nejak takto. Milí přátelé, přejeme vám vše najlepší. Čo znamená vlastne v slovenčine, drahí priatelia, prajem vám všetko najlepšie. A obdobný text majú aj ostatné krajiny, pričom všetko sa to nesie v tom mierovom duchu. Podrobnosti a ďalšie špecifikácie si môžete pozrieť na Wikipedii alebo hocde na internete ohľadom týchto sond. A verím, že sa vám toto video páčilo a vidíme sa niekedy pri ďalšom videu. Nezabudnite dať odber, like a originál video, ako som spomínal, je v popisku pod videom. Tak čaute.